Poď, ukážem ti, ako násobiť trojciferným číslom. OK. Mám tu síce dva príklady, kto vie, či stihneme oba, pokúsim sa, keby nie, tak uvidíš ten druhý v ďalšom videu. Čiže násobíme postupne, začíname dvojkou. 2 x 6 je 12, jednotku si držím. 2 x 8 je 16, plus tá jedna, čo som si držal, je 17. Držím si jednotku. 2 x 2 je 4, plus tá jedna, čo si držím, to je 5. Urobím si schodíky zľava doprava, lebo aj násobím ciframi vlastne zľava doprava. 3 x 6 je 18, jednotku si držím. 3 x 8 je 24, plus tá jedna, čo si držím, je 25. Držím si teraz dvojku z tej 25. A 3 x 2 je 6, plus tie 2, čo som si držal, to je 8. Spravím si ďalší schodík. 5 x 6 je 30, napíšem 0, držím si trojku. 5 x 8 je 40, plus tie 3, čo si držím, je 43. Napíšem trojku, držím štvorku. 5 x 2 je 10, plus 4 je 14. A môžem rovno napísať štvorku, lebo už nemám žiadnu ďalšiu cifru. Keby som mal, tak proste len ďalej násobím. 0 plus nič je 0, 3 plus 8 je 11, jednotku si pridám sem, 4 plus 1 je 5, plus 5 je 10, plus 2 je 12. Napíšem dvojku, jednotku si pridám sem, 1 plus 1 je 2, plus 8 je 10, plus 7 je 17. Napíšem sedmičku, jednotku si pridám tu niekde, 1 plus 5 je 6. Nezabudni vždycky pekne pod seba, no tu som tú osmičku asi mohol krajšie pod tú sedmičku, ale hej, pekne pod seba to vždy napísať. Čiže výsledok je 67 210. A nech ťa ďalej nezdržujem, tak tú dvojku ti ukážem v ďalšom videu. Vidíme sa na budúce.